3D tlač nie je iba o technológii, ale aj o materiáloch. FDM tlač používa filamenty ako PLA, ABS či PETG. PLA je ideálne na jednoduché prototypy, ale je krehké. ABS je odolnejšie a teplovzdorné, no náročnejšie na tlač a ventiláciu. PETG je kompromis, TPU zas prináša flexibilitu, hoci s vyšším rizikom chýb. SLA funguje s fotopolymérovými živicami. Okrem univerzálnych existujú aj pevné, teplovzdorné, pružné či dokonca biokompatibilné a odlievateľné materiály. SLA ako jediná technológia dokáže vytlačiť aj úplne číre diely. SLS využíva najmä nylon, ľahký, pevný a odolný voči nárazom, chemikáliám aj UV žiareniu. Nylon 12 je univerzálny, nylon 11 zas pružnejší a húževnatejší. Existujú aj zosilnené verzie so sklom či uhlíkovými vláknami a flexibilný TPU s výbornou odolnosťou. Správny výber materiálu závisí od požiadaviek, či už ide o prototyp, dizajnový model alebo funkčný diel. Vlastnosti materiálu určujú, ako bude váš 3D tlačený diel fungovať v praxi.